Ahojte priatelia športových akcií. Vítajte pri našom najnovšom videu, ktoré si rozhodne nebudete chcieť nechať ujsť. Dnes máme pre vás niečo úplne špeciálne. Exkluzívny pohľad na tréning mladého brankára Juraja pod taktovkou skúsenej trénerky Veroniky. Veronika je odborníčka vo svojej triede a dnes nám prezradí svoje tajné tipy a triky, ako z mladého talentu vyškoliť špičkového brankára. Pozorujte, ako sa náš mladý brankár zlepšuje priamo pred vašimi očami a učí sa, ako čeliť rôznym situáciám na ľade. Nenechajte si ujsť túto jedinečnú príležitosť naučiť sa niečo nové. Určite získate cenné poznatky, ktoré môžete aplikovať aj vo svojom vlastnom tréningu. Tak, neváhajte a pustite sa do sledovania tohto videa. Uvidíte, že to bude stáť za to. Nezabudnite sa tiež prihlásiť na odber nášho kanálu, aby ste nepremeškali žiadne novinky zo sveta športu. Tešíme sa na vás. Ďakujem.